Klasická turistika, backpacking či diaľkové prechody, hľadaš niečo pohodlné a zároveň odolné? Potom práve model Salava Alptrainer 2 je top voľba. Tento model je u nás dlhodobo bestsellerom v kategórii nízkej turistickej obuvy. Veľmi obľúbený sa stal vďaka svojej strednej tvrdosti, vyššiemu tlmeniu a ľahkej váhe. K tomu veľkým bonusom je výrazne široká predná časť, ktorá sadne väčšine turistom, najmä aj takým, ktorí majú rôzne výrastky a deformácie prednej časti chodidla. Použitá tu je podrážka Vibram Alpine Hiking s nižšou tuhosťou, agresívnejším gripom a drží tak veľmi dobre aj na mokrom povrchu. O ochranu a odolnosť sa stará použitý kožený zvršok, ktorý je naviac počitý z vnútornej strany Gore-Texovou membránou. K zvýšenej odolnosti prispieva predná hrubšia okopová guma, ktorá má ten lem potiahnutý po celom obvode topánky. Patentovaný triev systém od Salevy v zadnej časti chodidla poskytuje zvýšenú stabilitu a oporu členku. K tomu viaczónové šňurovanie dokonale zafixuje nohu. Máme ju pre mužov, ako aj pre ženy. Tak si tento model príď k nám vyskúšať do Vereda Sport po Považskej Bystrici.